Počúvnite aspoň teraz hlas vašej nebeskej matky. Potrebujem toľko odprosujúcej modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Pozvánka do Pruského. Štvrtok 26. júna 2025 od 18:30 začína nočná adorácia s odprosovaním, zvelebovaním, svetou spoveďou, modlitbami, svetou omšou, s požehnaním Eucharistiou a exorcizovaným olejom. Je tu možnosť ubytovania priamo v Pruskom, farské pastoračné centrum 100 metrov od kostola. Program bude nasledovný. O 18:30 budú svedectvá zo Slovenska, uzdravenia, obrátenia, zmeny života, väzenské spoločenstvo Dizmas. 19:30 sa vyloží oltárna sviatosť a bude moderovaná adorácia s odprosovaním. O 21:10 modlitba zriekania a oslobodenia. 21:20 zvelebovanie. Posvätný ruženec sa začneme modliť o 21:30. O 22:45 bude Pane, ukáž nám svetlo Tvojej tváre ako znamenie, pobožnosť svätej tváre. 23:00 svätá hodinka. O 24:00 hodine bude svätá omša a o 3:45 budú litánia plus modlitby. O 1 hodine ráno záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou a exorcizovaným olejom. Modlitba za dozučinenia, pretože pohár Božej spravodlivosti je plný, preplnený, už preteká. Len mohutná sila modlitby a odprosujúceho pokánia ochránia svet pred tým, čo mu pripravila Božia spravodlivosť. Počúvnite aspoň teraz hlas vašej nebeskej matky. Potrebujem toľko odprosujúcej modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci. A ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. V nočnej adorácii odo mňa získaš to, čo odo mňa nie je možné získať žiadnym iným spôsobom, najmä vyslobodenie duší z vplyvu a útlaku moci temnú. Viac duší je zachránených a oslobodených v nočnej adorácii, než akoukoľvek inou formou modlitby. Toto je modlitba, ktorá ťa najúžšie zjednocuje s mojimi vlastnými nocami, ktoré som celé strávil v modlitbe počas svojho života na zemi. Prichádzaj preto ku mne v noci a okúsiš moju moc a prítomnosť po tvojom boku počas dňa.